Ako ten rok rýchlo utiekol. Pozri, tu bola ešte úplne malé bábätko. A na tejto fotke sa postavila. Hej, a potom spadla. Na ten krik si spomínam. Nemôžem ju strážiť na každom kroku. To ty si stále riešil tie svoje preklady a stropy. Naše obvodové murivo, naše priečky, schody, komín, omietky. Istá kvalita a naviac je Itong k dostaniu na každom kroku. Inak by som sa najazdil. A tu sa Apolenka prvýkrát posadila. Pamätám si to úplne presne, pretože vtedy som dorábal strechu. Masívna, neorľavá konštrukcia. Spoľahlivá ochrana pred prehrievaním interiéru. Ten dom je tvoje druhé dieťa. Peter. No ale musíš uznať, miláčik, že sme to s Itongom sfúkli na jednotku.